Knižnica pre mládež mesta Košice už 5. krát organizuje literárny festival Číta celá rodina. A bolo by fantastické, ak by deti čítali samé, aby tým deťom čítali učitelia, doma čítali rodičia, možno súrodenci, otec, mama, starí rodičia. V škole, aby videli čítať učiteľku, možno čítať pani riaditeľku, alebo keď ráno prichádzajú do školy, aby našli čítajúceho školníka. Čo sa týka literárneho festivalu a prečo ho knižnica vôbec organizuje, že možno sa málo číta tým, že už doma sa tie deti nestretávajú s knihami, že nevidia tých svojich rodičov čítať a potom prídu do školy, nevidia nikoho ani v tej škole čítať, iba pracujú so svojimi učebnicami. Preto je dôležité, aby knižnica prevzala asi takú ochrannú ruku v smere čítania a začala prinášať tú knihu a to čítanie všade, kde je to len možné. Ja si myslím, že v dnešnom svete, keď strašne vládne internet a deti sedia len za počítačom, že je takáto akcia určite veľmi potrebná a že by ich malo byť viacero. A som veľmi potešená, že tu dnes bol toľko mladých ľudí, detí a že sa zapájali a že chodia do knižnice a čítajú, lebo je to veľmi dôležité, aby sa stretávali s textom aj v tejto podobe, nielen tej elektronickej. Som stará lička, z ničoho ja nemám strach. Ostrov tipom, falošnosťou, hľadem si v týchto horách. V týchto horách. Ja sa tak ráda vonku hrám. A vieš čo, Čapka? Poďme sa vykúpať do jazierka. Každý predo mnou trasie sa, ak nechce byť obavu. Ja sa vlka nebojím, veď ani ja. Kozliatka? Kozliatka? Mladé? Mladučka ako vtáčence. Dve? Dve. Čo ak sa vráti mamička a nájde nás tu pred domčekom? Som rada, že som mohla deťom sprostredkovať rozprávku a že som ich mohla motivovať k tomu, aby si tú knihu aj prečítali. Povieme, že sme len tu pri domčeku boli a z lásky sme jej kytičku nazbierali. Určite sa poteší. Jedno predstavenie som videla, myslím, že to bude ešte aj iné, takže aj týmto spôsobom, aj touto formou sa dá deťom priblížiť literatúru. Ne! Yeah!